Príjemný dobrý deň vám prajem, vážený pán starosta, vzácni hostia, milí Slojačania, nielen horní, strední, ale aj dolní. Vždy, keď sem prídem, tak v tomto areáli je vidieť niečo nové. A to svedčí o tom, že dni matky sa tu zakorenili tak pevne, že aj tento areál sa už prispôsobuje a to je niečo krásne. Dokonca sila myšlienky tu rozfúkala aj vietor, keď pani Hulejová krásne recitovala, pretože to sú myšlienky, ktoré väčšinou berieme ako samozrejmosť, ale oni nie sú tak samozrejme. Myslíme na to, lebo matka je niečo, čo nevieme ani možno vysloviť s plnou vďačnosťou, pretože bez matky by sme neboli ničím. A to, že ste to spojili aj s folklórom a uctievaním tradícií, je niečo úžasné. A som veľmi rád, že tu môžem byť medzi vami opäť. Bol som na začiatku a tentokrát som prišiel aj ja si trošku uctiť tie naše korene a priniesol som si aspoň túto košelu z liptovských sliačov, aj kalát liptovský. A mám aj niečo viacej, ale keďže je tak trošku teplejší, keď trošku prší, to už som si nezobral, aby som sa veľmi nespotil, lebo zase musíme sa prispôsobiť. Ja vám chcem popriať, aby sa vám darilo. Aby ste takto si vždy uctili vašich predkov. Tie korene, o ktorých hovoril pán starosta. A možno na záver niečo také, čo ma spájalo s dnešným dňom a sliačmi od začiatku, ako som sa zobudil. Pretože my sme dnes v Budatinskom hrade v Žiline otvárali novozrekonštruovaný náš hrad. Ešte to celkom nie je dokončené, ale medzi nimi bola aj kaplnka. A v tej kaplnke sme uvádzali do života nový zvon. A ten zvon bol odliatý tu v Liptovských sliačov u majstra Albína Iváka. Takže ja som myslel na vás už vtedy a chcem poďakovať majstrovi Albínovi Ivákovi za tento zvon. Nech roznáša aj radosť, ale aj to, čo v živote jednoducho patrí ruka v ruke, smútok s radosťou. Nech žijú liptovské dni matky liptovských sliačov. Všetko dobré. Ďakujem.